že či je dnešná mladá generácia menej mentálne odolná ako tie predošlé, tak myslím si, že áno. A to sa týka aj nás voči našim predošlým. Tým mladým ten rodič dovolí, alebo ten systém dovolí zažiť si to sám a nebyť vyplašený z toho, že ten človek je na chvíľku smutný, skrúšený, povedzme. Je to prirodzené, že si dávame do albumu pekné fotky. Okay. Už potom menej prirodzené pre mňa je, prečo si do toho hlavového albumu nedáme tiež také pekné fotky, že ľudia si tam dávajú seba kritiku, hnusné hlasy, hovoria so sebou škaredo, ukazujú si rôzne katastrofy, ktoré môžu nastať a tak ďalej. Ten žiarlivec, niekto mi nedávno hovoril, že žiarlivec je horší ako alkoholík. Bo ten alkoholík sa z toho vyspí, aspoň na chvíľu. A ten žiarlivec je v tom režime v kuse. Prvýkrát v živote rozporoval vôbec svoj vlastný myšlienkový pochod, nejaké svoje presvedčenie. Že áno, prečo vlastne? Keď sa nechválim, prečo sa kritizujem. To je úplně crazy ten prostě framing, že ty máš takhle silnou tu mysl. V jednom z dílů jsme se bavili o tom Teslovi, jak jsi mi říkal, že on jako sám vlastně šel do té svojí mysli. Presne, a on toto robil v tom, že robil tie vynálezy a ten druhý robí s tým, že robí mindfucking. Viď? A to je presne tá istá schopnosť, presne to isté použitie, len jeden s tým niečo posúva ďalej a druhý s tým všetko ničí. Ta mysl prostě je tak jako silná zbraň a prostě jenom kam ji nasměřuješ, tak tam půjde. No. To je síla. Já musím říct, že i když si tohoto všechno říkáme a i když na tom pracuju, tak to tak někdy mám, že jsem taky někdy zbytečně žárlivka a cítím to. A co mi hodně pomáhá, je se na to kouknout jako z třetí osoby a je mi trapně. Z tretej osoby, že sa pozrieš sám na seba, ako práve žiarliš. Super. A v NLP tomu hovoríme, že sa disociuješ a že ideš v rámci toho, čo niekedy robíme ako cvičenie metazrkadlo, že sa na to pozráš vlastnými očami, potom sa na seba môžeš pozrieť aj očami tej partnerky, ako sa asi cíti, možno to je tiež pozícia 2. Vo svojej pozícii, keď sme, poďme si povedať techniku metazrkadlo. Tak jo. Keď sme vo svojej pozícii, tak ako teraz. Naši diváci sa dívajú, sú vo svojej pozícii, pozícia číslo 1. Ty si vo svojej jednotke, ja som vo svojej jednotke. Takže keď si zoberieme hociakú negatívnu situáciu v živote, či už to bola žiarlivostná scéna, alebo niekto na nás bol hnusný, alebo my sme boli na niekoho hnusní, to je teraz jedno, nejaký konflikt s jednou osobou. Tak si to, väčšina ľudí sa na to pozerá z vlastnej pozície. Tak, ako to zažili. Už len málo kto ide do tej dvojky, čiže do tej pozície toho druhého človeka. Hovoríme tu moja emočná inteligencia, EQ. To znamená, ako to mohol vnímať ten druhý, ako sa pri tom mohol cítiť pri tej situácii. To znamená, vystúpiš a ak by si to cvičenie robil doma na koberci alebo doma na zemi, ako doma niekde v izbe, tak normálne urobíš pár krokov a postavíš sa do pozície tej druhej osoby a otočíš sa zase čelom k sebe, kde si pred chvíľkou stál. A len si tú situáciu prehráš znova a vnímaš, ako to na teba pôsobilo teraz. Lebo v tej jednotke to bolo to negatívne. Buď kričal niekto na mňa, alebo ja na niekoho a teraz mám z toho zlý pocit. Treba aj roky. Yeah. Ideš do tej dvojky, pozrieš sa na to očami toho druhého a ten pocit veľakrát nám účastníci hovoria, keď robíme tú techniku, že čo tam cítiš, sa ich pýtam. Tu bol napríklad v jednotke hnev, frust, strach, niečo také. V tej dvojke u toho druhého človeka, keď do neho vstúpia a pozrú sa na to jeho očami, že tak teraz už chápem. Tu sú obavy, chce mi pomôcť. Napríklad. Alebo tiež strach. Alebo cítim sa nepochopená. Wow. OK. A potom robíme to, čo si robil ty, ideme do tej trojky a teraz sa na tých dvoch pozrite s odstupom. Čiže normálne urobíš ako taký trojuholník. Ideš jednotka, dvojka, potom trojka, ideš odstup a dívaš sa akoby na tú situáciu spozdáli, trošku zďalej. A tam veľakrát sa ľudia začnú, že buchnú sa po čele, začnú sa smiať. Čo tí dvoja tam šaškujú ako vôbec? Alebo je im trápne. Yeah. Raz som bol v televízii, v súkromnej televízii, ktorá má taký ranný program. Bolo to veľmi skoro ráno a bol som tam pozvaný ako hosť na komunikáciu a téma bola zvládanie strachu. Ako pracovať so strachom. No a tak sme sa o tom rozprávali, dával som tam nejaké tipy, triky, nejaké moje postoje k tomu, poznatky. A potom ma poprosili, že či by som nemohol zostať 20 minút na telefóne, pretože diváci obvykle potom, oni tam dajú to číslo a povedia, že ak chcete, aby vám pán Sasín odpovedal na otázku, tak tu môžete najbližších 20-25 minút zatelefonovať na toto číslo. No a ja som tam potom povedal, že dobre, jasné, som pripravený, takže som si tam sadol, bolo niekoľko telefonátov a dovolala sa jedna pani. Okrem iného. A tá pani sa ma pýta, viete čo mám robiť?
mám problém, keď chodíme napríklad nakupovať s manželom, alebo kedykoľvek sme niekde vonku, tak on stále akože je na mňa hnusný. Ja sa pýtam, ako sa to prejavuje. No tak, že proste stále mi nadáva a stále ako taký nepríjemný na mňa. Napríklad v obchode, rob to, nerob to, tam sa postav, akoby chápe, že stále ju nejak diriguje. A niekedy aj tvrdšie. A ja hovorím, dobre, tak som teraz, čo idem s ňou urobiť, nebolo času vysvetľovať nejaké zložitejšie princípy a tak hovorím, urobte jednoduchú vec, a urobil som s ňou to, čo si urobil pred chvíľkou, tú disociáciu. To znamená, pozrite sa na tú situáciu akoby z pohľadu niekoho ďalšieho. Toto je výborný postoj vtedy, keď chceš ten emočný stav zmeniť a optimálne zmenšiť. V zmysle, že znížiť intenzitu napríklad negatívneho pocitu. Tak tam môže fungovať ako taká prvá pomoc tá disociácia, že sa to pozrieš akoby očami niekoho tretieho. No a tak som jej to poradil. Ona to na telefóne previedla mentálne, že urobila, že vystúpila z tej situácie a pozrela sa na seba, na svojho manžela v tom obchode, jak tam on po nej pokrikuje, huláka, jak tam dáva tie výčitky, pokyny, všetky tie veci. A hovorím, čo cítite? Pretože v tej jednotke mala frustráciu, už bola z toho nahnevaná, smutná. V tej dvojke, čo cítite? A v tej trojke, lebo už išla akoby do toho pozorovateľa. A ona vraví, ja sa tak hanbím. Keď vidím tú ženu, ktorá so sebou takto nechá zaobchádzať, tak sa tak za ňu hanbím a je mi za ňu trápne. A vyšlo z nej, že tak toto už nebude nikdy takto robiť. Lebo nikdy sa takto na to nepozrela. Ono to videla vždy zo svojej. A ako to, jej otázka skôr bola, čo s tým manželom. A ako možno ona môže zmeniť svoj pocit. Len to, čo sme previedli, bolo veľmi rýchle. Prosím ťa, to netrvalo možno ani minútu celé. A to bolo pre ňu obrovské uvedomenie, keď sa na to pozrela z tej tretej osoby, že jak sa to tam správam, jak to so sebou nechám zaobchádzať. Takže potom si vytvorila takú silnejšiu alternatívu, kedy sa možno otočí a bude ho ignorovať. Alebo možno zase v takej tej kľudnej atmosfére. Lebo ten muž ani nemusí vedieť, že robí niečo zlé. Pre ňu je to normálne. Okay. Ja som bol raz svedkom, mamina mi to rozprávala, keď ona bola ešte mladá, ešte bola dieťa, mohla mať 12 rokov. 13, 14 povedzme. Tak môj detko, jej otec, bol veľmi taký prísny, autoritatívny. A mamina to mala možno trošku po ňom. Že bola taká tiež, nenechala si nič, všetko furt povedala, drzá, ešte taká akože, povedala by si, že huba nevymáchaná. Jo, a inak akože veľmi šikovná, vždy sa vedela presadiť. A nikdy si nenechala, že nejak zaobchádzať so sebou zle. To ako úplný opak. Jej maminka, moja stará mama, babička, moja babka, tak to bola zase taký opak od jej otca, od mojej mamy, taký, že pokojný, láskyplný, nepriebojný, povedzme. Ja som mal veľmi rád. Stále bola tak dobre naladená, ako sme sa rozprávali o tvojej babi dnes. Yeah. Stále skvelá nálada. Vždy hovorím furt. No a keď mi rozprávala, že a pritom voči svojmu manželovi bola tak, ako skôr povedali by sme, že submisívnejšia. A možno až dosť. A ona pracovala, to bolo ešte, keď bola moja mama malá, povedzme, že to mohlo byť nejaký 60. roky. Tak mala prácu, kam chodila na 8 hodín a potom mala ešte prácu doma, kde šila. Ako krajčírka. Chodili, ja si pamätám, že som sa hraval s náprstkami, dával som si náprstky, a to boli rytieri, a mal som tú ihlu alebo ihlicu a som robil tie kopiové súboje. Takže s tým, čo bolo, som sa hral. A viem, že chodili k nám zase ďalšie dámy, ktoré si prišli na skúšku a boli tam tie figuríny a ten šiací stroj šlapací, ten zvuk toho šiaceho stroja je pre mňa veľmi silná kotva. Keď počujem takéto vieš, jak to šila, proste neuveriteľne dobrý pocit. No a ja som vtedy ešte nebol, takže ona takto ešte šila a prišiel starý otec z práce, on tiež pracoval veľmi intenzívne a sadol si teda, že večera. No to rozdelenie roli bolo, že prišiel, sadol, ona nechala prácu, ktorá mala po práci. On prišiel unavený z práce a chcel mať voľno. Ona prišla unavená z práce a ešte pracovala, takže a ešte varila všetko okolo toho. Takže sadol si takto za stôl, taký okrúhly tam mali a dala mu jedlo pred neho. Dobrú chuť a išla pracovať ďalej. On tam sedí a ona sa vráti po niečo zase, po vodu alebo niečo prišla a vidí ho, že tam sedí trebárs po 15-20 minútach pri tom stole, zamračený alebo taký mlkvý, a ani sa toho jedla nechytil. A on, že čo sa deje? Všetko v poriadku? Prečo neješ? A on. Nedala si mi príbor.
On tam sedel, ona pracovala. Situácia. Keby sa takto otočil, za ním bol šuflík. A ten príbor si mohol vybrať a nájsť sa. To je masakr. A čo urobila moja stará mama? Medzi tým jedlo studené. Dala mu príbor, prihriala mu to, dala mu to naspäť a išla ďalej pracovať. Moja mama. To, čo si dovoluješ? To keby si mne spravil? Jemu. Tak by si mal ten hrniec na hlave, kamaráde. Jo, že takýmto spôsobom s tým zaobchádzala. Čiže tam mala ona úplne iné stratégie, ako trebárs jej mamina. Takže a zase na druhú stranu obidvaja s tým boli vtedy OK. Aj môj detko, aj moja babka. Takto vnímali rozdelené role, takto oni dvaja to vnímali. To je ono. Jo. Takže ja to nehovorím preto, aby som ani jedného, ani druhého z nich nejak dával dole alebo hore. Jasne. Tak to nejak bolo. No a skrátka, jo, tú reakciu si vyberáme vždy sami. A možno keby sa ona pozrela na seba z tej tretej pozície, keď som ju poznal, som o týchto veciach nič netušil, takže som jej nemohla nič poradiť. Ako mali pekný vzťah spolu. Aj sa nasmiali spolu, aj to bolo niekedy ťažšie, aj kaďaké situácie boli. Len keby možno sa na to pozrela z tej tretej pozície, alebo skrátka nejako inak ako dovtedy, tak si myslím, že by tam tiež vedela robiť lepšie rozhodnutia voči sebe trebárs. A on hovorí, že počúvam strašný problém s partnerkou a že čo sa deje? No, že mali sme nejakú výmenu názorov, podľa mňa, čo sa na mne nepáči a úplne ma ignorujú. Čo musím urobiť, aby som zmenil toho môjho šéfa, aby sa ku mne správal príjemne? Nie, ty si zrazu nastav svoje hranice niekde. Zmeň komunikáciu, zajdi tam, spýtaj sa. Otázka je, si s tou spätnou väzbou spokojný? Áno alebo nie? Ak nie, change it. Začni to meniť ty. Nechci sa, aby sa zmenilo hneď tvoje okolie. Life around you doesn't change. Ja vieš, lebo existuje určite 1,000,000% láskyplný muž, ktorý sa ku nej hodí a budú spolu dobre vychádzať, budú sa doplňať, budú spolu zažívať radosti, cestovať, povedzme, pracovať. Chápeš? A tvoriť niečo.